Priznala sa. Náš topstarovský špión v Amerike Ferry prichytil Luizu Garajovú Šramekovú v New Yorku a následne v Chicagu v spoločnosti iného známeho Slováka. Hádajte, čo tam spolu robili. Akože áno, sme na výlete. Musím sa priznať, že nie je to nepríjemné uísť od rodinného zhonu, od detí, od úloh a od všetkého, takže užívame si Ameriku. Ja to cítim podobne ako Luisa. Neutekám, ja to beriem tak, že prišiel som zarábať peniaze pre rodinu. Aha, takže týždeň za veľkou mlákou bol v skutočnosti únik z reality. Ale prečo oni dvaja spolu? Život v Chicagu a New Yorku nie je jednoduchý, a tak sme prišli trošku svetla doniesť americkým Slovákom a Slovenkám. Obaja totiž fungujú v stand-up show Silné reči a pre veľký úspech si ich americkí Slováci vyžiadali opäť. Sme nepustili dovnútra každého. Ešte stovky ľudí čakajú von. My sme sa pustili len pekných ľudí. Boli sme sa pozrieť v New Yorku na Broadway stand-up, naozaj veľmi dobrý. A môžeme povedať, bez hanby môžeme vystupovať s tým, čo máme my, lebo sme lepší. Otvárať vlastnú show v Amerike však neplánujú. Stále tá slovenčina je pre mňa jazyk, ktorým naozaj viem byť vtipný a viem sa s tým hrať. Napriek tomu anglicky by som to akože dal, ale nemal by som tú radosť z toho, ako to mám v slovenčine. A radosť nebudú mať ani Michalovi blízky. Ja nikomu nedonesiem nič. A tak, a naschvál. Ale nie, som... Prekvapenie. Áno, ale... Pokazil som práve prekvapko. Určite to tak nebude. Naopak, Luisa v Amerike zažila veľké prekvapenie. Naozaj ma veľmi prekvapilo, že mi tu veľa ľudí povedalo čau Luisa. Takže si myslím, že asi poznajú moju show. Hneď aj začala premýšľať, koho by si do nej mohla pozvať. Americký bulvár sledujem naozaj len tak letmo, takže vlastne ani neviem, ktoré páry sú tu trvalo spolu, lebo väčšinou sa vo všetkých médiách dozvedáme len o pároch, ktoré už spolu nie sú. A ja mám záujem, aby mi tam chodili ľudia, ktorí aktuálne spolu sú, takže fakt neviem, koho by som oslovila. Možno Obamovci sú ešte spolu, nie? Takže naučím sa po anglicky, zavolám si tých. To by bola veľká paráda. Tak nech to vyjde. Alexandra Pavlovičinková, televízia JOJ.